Týždenný prehľad tých najzaujímavejších prestupových špekulácií je tu opäť. Zazra si ukážeme rôzne zaujímavé špekulácie, na ktoré som behom tohto týždňa natrafil. Opäť ich nebudeme nejako propagovať, síce ich vyslovím, no zamerám sa na to, či dávajú zmysel, ako by daný klub mohol respektíve nemohol využiť tohto hráča a ako by mohol fungovať klub, ktorý predával. Každú prestupovú špekuláciu je ohodnotím od 1 do 10, kde desiatka predstavuje jasný odchod hráča do tohto klubu. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Začneme s právou, ktorá by mohla vystrašiť fanúšikov Liverpoolu. Fan Dijk do Realu Madrid. S touto absolútne šelenou správou prišiel španielský denník Marsa. No čo mám k tomu povedať? Je mi jasné, že potom, čo sa objavili správy o spojení Ramos Čína, začne pravdepodobne Real hľadať ďalšieho stopera, z čoho samozrejme budú ťažiť všetky médiá, ktoré budú spájať všetkých stoperov práve z Realu Madrid. Očakávajme správy o Kulibalim, Fandajkovi, Slováci si určite vezmú do parády Škriňara a možno prídu informácie aj o iných stopéroch svetového rangu. Zaujala ma však suma, ktorá by mala byť vyššia ako 100 miliónov. To by možno mohlo odpovedať pozícii, kvalite, veku do nejakých 120 miliónov na dnešnom trhu celkom OK. Ale na tejto špekulácii nevidím absolútne nič pravdivé. Je to len čistý výstrel do tmy. Nevidím dôvod, prečo by vôbec mal Van Dijk opúšťať Liverpool, ale budiš. Samozrejme, každá špekulácia sa dá okomentovať slovami. Čo ak si hráč ten prestup bude chcieť vydúpať? Čo keď je to jeho dávny sen? To možno áno. Nič to samozrejme nemení na fakte, že ide o absolútne novinárske dno. Šance na uskutočnenie 1 z 10. Samozrejme v prípade dotiahnutia prestupu by to bola pre Real Madrid obrovská posila, ale to asi pre každý tým na svete. Poďme radšej ďalej. Romelu Lukaku do Interu Miláno. S touto informáciou prišli takmer všetky britské médiá, prevažne tie menej seriózne, ale dosť tým zaplavili internet. Na rozdiel od špekulácií ohľadom Fandajka by táto dávala oveľa väčší zmysel – je dosť možné, že napriek všetkým rečiam, vzhľadom na všetky okolnosti, Mauro Icardi opustí Inter Milano, ktoré bude hľadať náhradu. Lukaku prežil tak ako celý United veľmi biednú sezónu, Romelu šiel dole oproti minulej sezóne brutálne, aj keď je fakt, že ten gólový rozdiel v lige nebol až tak veľký. Zo 16 gólov na 12, horšie to už ale je, ak to berieme na všetky súťaže. Hernie to ale bola riadna trápenka. Navyše nový manažer Solskjaer ho využíval oveľa menej ako Mourinho, a to je taktiež dosť dôležité. Lukaku mu do jeho diamantu veľmi nepasoval a preto by som sa nečudoval, keby Diabli kývli peknej ponuke od Interu. Zatiaľ všetko vyzerá tak, že Solskjaer chce postaviť mústvo na rýchlych hráčov, áno aj Lukaku je celkom rýchly, ale na hráčoch, ktorí s ňou aj dokážu behať, dokážu driblovať a sú schopní ísť do fakt rýchlych protiútokov bez zakopnutia. Lukakuova práca s loptou je isté ako viete fakt otrasná. Prestup, ktorý by dával zmysel, Určite aj pre Inter. Lukáko by bol opäť útočníkom číslo 1 a hral by v Lige majstrov 6 z 10. Pogba do Realu Madrid Čo by to bolo za leto, keby sa netočilo okolo Manchester United a Realu Madrid? Samozrejme sa to v tomto prípade musí točiť okolo Pogbu. Ale ťažko sa čudovať médiám. Pogba púta pozornosť a všetky informácie okolo jeho osoby tomuto možno ani nie prestupu, ale len špekulácií nahrávajú do karát. Menovite. Sice už nejde o aktuálnu tému, ale začalo to údajnými hádkami s Muriňom, ktoré ale určite boli. Táto fotka z tréningu to určite dokazuje. Ďalej tu je aj fakt, že Manchester United nebude hrať v ďalšej sezóne Ligu majstrov. Nesmieme zabúdať ani na nedávny incident Pogba s fanúšikom, ktorý na neho vykrikoval, že nech vypadne z klubu. A samozrejme je tu aj Zidane, Francúz. Pogba je mimochodom tiež Francúz, keby ste nevedeli. Ak to všetko spojíte, zmysel by odchod Pogbu dával. Pre novovznikajúci Real by to bola kvalitná posila. Real by mohol nastupovať buď s Diamantom, ktorý sme už rozoberali. Keby Pogba prevzal pozíciu ľavého stredného záložníka a s týmu by zrejme definitívne vytlačil Luku Modriča. Tu by však asi neplatil variant, o ktorom sme kecali minule, že v prípade kúpy dvoch ofenzívnych krídel by nám v defenzívnej časti vznikala formácia 4-4-2. Pogba je smerom dozadu lenivý, nie je to jeho silná stránka a aj keby sa Isko stiahoval napravo alebo naľavo, je to jedno. Berme v úvahu, že by šiel pri bránení napravo. Pogba ako ľavý lenivý záložník nepoužiteľný, navyše tam je horiaci Marcelo. Ak by šiel Isko doľava, vznikol by nám stred Pogba Casemiro a Pogba tú defenzívu proste nemá. Navyše by ako pravý záložník vystupoval dosť pravdepodobne Kroos, ktorý je veľmi pomalý a to by bola tiež katastrofa. Čiže v prípade príchodu Pogbu by trebalo riešiť práve toto alebo sa obzerať možno nie za najväčšiu hviezdou, ale za hráčom, ktorý bude platnejší aj v defenzíve. Netypy ako Salah, ktorého sme rozoberali v minulom dieli. Samozrejme je tu aj variant 4-3-3, kde by mal Pogba úplne rovnakú pozíciu, ale je to prakticky ten istý prípad, hlavne smerom dopredu. V samotnej špekulácii dávam ale 4 z 10. Joao Felix do Atletica Madrid Opäť Marsa, opäť jeden z najväčších talentov Európy ktorého ešte krásne boostujú médiá s titulkami, ktoré ho spájajú s najväčšími veľkoklubmi s obrovskou cenovkou. Dokonca som natrafil aj na spojenie Joao Felixa s Atletico Madrid. Je logické, že atléti budú po odchode Griezmana zháňať náhradu. Prestup Felixa by bol príchodom hráča za hráča. Portugalský talent nastupuje v Benfica dvojčlennom útoku so Šeferovičom, typologicky úplne iným útočníkom, Felix je skôr taký Griezmanovský typ. Z pohľadu atletika by mohlo ísť o zaujímavý ťah – aj keď 100 miliónové sumy, o ktorých sa hovorí, sú podľa mňa totálny úled. Borec prežil fakt, že podarenú sezónu, v 43 zápasoch zaznamenal 20 gólov a 11 asistencií, fakt, že úled, ale už sme o tom hovorili veľakrát. Atletico určite nie je klub pre ofenzívnych hráčov, zvlášť pre tak mladých, ktorí chcú hrať, ktorí chcú vyniknúť, ukázať sa. Čiže z tohto poradu pre Felixa určite nie je ideálny klub. Zostáva atletika by však mohla vyzerať napríklad takto. Opäť to nevyzerá až tak zle, ale popravde neverím tomu, že Simeone zmení štýl. Opäť by to bolo defenzívne, bránilo by sa aj proti USK a tak by som Felixovi tento prestup neodporúčil a rovnako by som neodporúčil ani atletiku, aby za neho dávali 100 miliónov a viac. Bavíme sa o hráčovi s jednou dobrou sezónou v portugalskej lige. 3 z 10. Donnarumma na lane Arsenalu. Ďalšou špekuláciou bolo spájanie mladého talianského brankára s Arsenálom. Logicky, Petr Čech končí, tak musíme s niečím prísť. Tu by som rozobral dve veci. Úplne prvou je tá, že Donnarumma by podľa môjho úsudku stal tak 70 miliónov eur. V dnešnej šťalenej dobe možno aj viac, ťažko povedať. Koľko bude mať rozpočet Arsenal? Na to vám síce neodpoviem, ale keď zoberieme v úvahu fakt, že potrebujú dvoch stopérov, taktiež krídla a riešiť aj stred poľa, príde mi absolútne zbytočne riešiť post brankára. Áno, Donaruma je skvelý, je mladý, ale no určite nebol tak spoľahlivý, ako sa očakávalo. Ale pre Boha nemalo by absolútne žiadnu cenu riešiť pozíciu brankára, keď vaši stopery sú dôchodca košielny, slabý Mustafi a Sokratis je ku všetké úcte k nemu maximálne tak stoper číslo 3, možno to aj preháňam. Samozrejme, ak chce Arsenal pomýšať na nejaké úspechy. Aj preto je pre mňa tento prestup jeden z kategórie nezmysel. Túto informáciu priniesol asi najmenej trefný a seriózny zdroj, bulvárny The Sun. Presne takoto známko uhodnotím aj tento prestup. Jedna z desiatich. Ben Chilwell do Atletica Madrid. S touto šialenou špekuláciou prišiel opäť bulvárny The Sun. Podľa jeho zdrojov je Atletico Madrid pripravené zaplatiť a teraz počúvajte 72 miliónov libier za anglického ľavého beka Bena Chilwella. Budúcnosť Louisa ostáva neistá, ale tak aj tak už má svoj vek a jeho kolega, ktorý na zaskakoval, je už bajerne mníchov. Mám na mysli teda Lukasa Hernándeza. Je teda jasné, že Atletico bude hľadať na ľavú stranu posilu. Ale Bena Chilwella? Nič proti nemu, ale nemyslím si, že zrovna Španielsko bude jeho obľúbenou destináciou. Navyše, len strašne malinko angličanov ide do Španielska. Chilwell má našľapnuté do veľkoklubu, to áno. Ale myslím si, že aj on skôr preferuje zotrvanie na ostrovoch ako Atletico Madrid. Možno sa mýlim, ale tento prestup mi vôbec, ale vôbec nepríde reálny. A tá cena? Riadný prestrel. Jedna z desiatich. Richard Lisson za 100 miliónov eur. Taká moja chuťovka, ktorá prišla od môjho populárneho The Sun. Chápem, že Richard Lisson stal Everton pomerne veľké prachy, 40 miliónov je docela ranec prachov, ale že Sun príde tentokrát s cenovkou 100 miliónov, hovorí samo o skazenom prestupovom trhu. Prečo pre boha? kvôli tomu, že je nominovaný na Copa America, či prečo? Veď v celej sezóne dal 13 gólov, nie je to zlé, ale nie je to hodné ani 50 miliónov. Konkrétny klub špekulácií u Viginy nebol, skôr to tu dávam len kvôli tomu, aby ste odlišovali, čo je totálny shit a čo je trošku pravdivé, možné. Klub, ktorý by toto zaplatil, by bol totálne šialený a tento prestup by som totálne odsúdil. Jedna z desiatich. Toľko dnešné video, ktoré bolo plné prestupových špekulácií, Môžeme zhodnotiť, že nie príliš podarených, nie príliš reálnych, ale ako sa hovorí, človek nikdy nevie. Na dnes už asi všetko, nezabudnite nasledovať aj naďalej, nezabudnite checknúť môj Instagram, no a ja sa s vami už pre dnešok lúčim. Nazdar.